Pasio pañori chai ori romani me laige kama Pasio pañori chai ori romani me laige kama Oi mamo yo mamo de ma pañi mamo de ma pañi mamo de ma pañi. Aké je to zahrať si celebritu, ktorá má približne asi o 120 kg viac ako ty? Vieš čo, no je to úplne iné, ale je to veľká sranda. Aj keď musím povedať, že v tom kostýme je naozaj teplo, tá maska na tvári je ťažká, čiže už potom aj taká tá radosť toho, že ideš vyskúšať niečo iné, o chvíľočku nejako pominie, pretože tie všetky aspekty sú dosť tvrdé, ale akože nič strašné, nič dramatické. Bála som sa jedine, aby mi nepraskli kozy, lebo som mala vlastne balóny naplnené vodou. Tak keď ma súťažiaci začali obývať, tak si hovorím, že ty kokos, ja keď začnem tiecť, tak to bude vyzerať všelijako. Ale v pohode, super.